Ahoj, ahoj, vítajte na mojom kanáli, milí farmári, milé farmárky. Máte kalendár, časť druhá, pokračujeme vo Farming Simulator 22. Momentálne máme žatvu, skončil som pri tej vete, že dúfam, že vo Farming Simulator 25 bude grafika o tom, že táto pôvodná potrave, čo prejdem, to je žatvou výštou, či to ukáže, že tú burinu tam sa hovorí, žatvou prejdem, to nie, uvidíme, sledujú vývojári, že to bude super, chcem sa prekvapiť, keď niečo už vyšlo, tak to už ste sami videli, na mojom kanáli som to dal, že ani 20 minút sa môže pozrieť, 25 len taký rýchly túr, som to bylo. No, tu si môžeme zavolať traktor, toto poličko máme hotové. Ja si myslím, že možno to vyjde tak, že budeme moc na presunúť celý, a to tu sme tam vynechali. Tak tu stoje si tam nevadí. Potom predaja, neviem, či predáme, či si nenecháme. Ja si myslím, že predáme, nechám si tú úrodu. V tejto hodí kalendár bude len žatva. Teraz tam môže ďalšie veci z tejto hry. Z tejto hry máme komfort, akurát. Tak si to vypneme. Za sebou. Ideme na ďalšie pole. Ja to teraz šupnem takto opačne. Takže sociálne byty tam nemôžu sa dať. Uvidíme. Dúfam, že počas jazdy to nevykyknem. Tak to tam len takto šupol to tam. Makes sense. Mesto. Je to tu. Tak neviem. To si no. Dobre, idem správne. Takže ja to budem vedieť vytočiť. Aj som si to najdem, dobre, chcem to. Aj. Čo tu robím? Tu.
vychádzam. Tak, pripneme si. Môžeme pokazať žatve. Ďalej pokračujeme v pšenici na jednotke. A tým, že budeme plní, musíme zavolať traktor. To si tu zavoláme. Tak. To si vyťahneme. Dobre. Teraz sa dáme si traktorík. Tu máme vlečku. Škoda, že máme tu nešťastnú vlečku, ktorú ja moc nie som fanúšik tejto vlečky. Ja mám rád tie jednokolesové vlečky. Tieto dvojkolesové vlečky nie sú moje kamarátky. Ale no, ako to jazdíme. A teraz sa zafotkujeme. Tu sa trošku natesno. Ale no, viete čo, vyvádzame všetko s týmto vozíkom. Tak. Začneme nakladať pšenicu. Máme to hotové, máme to plné. Ja sa tu ešte otočím susedovýho polí. Ste hovorili, že tam nebudeme predávať, ale skúsim predať. Kуда to dostaneme? Tak dostali sme za pšenicu 6029 eur a minus 130 za tie postreky a momentálne skóre. Čo je dobre, 6000 je dobre. Aspoň nejaká investícia vráti nám späť. Ako to tu odstavme. Môžeme pokračovať žatve.